Ten rok 2006 bol pre ňu ešte z iného hľadiska veľmi dôležitý a myslím si, že determinujúci. Totiž tiché a kľudné prostredie malého východoslovenského mestečka Moldavy nad Bodvou vymenila za ruch veľkomesta európskeho, keď nie svetového formátu. Presťahovala sa do Budapešti a tam sa natrvalo usadila. Myslím, že nemusím nejako podrobne opisovať to, že táto zmena mala determinujúcu úlohu v jej ďalšom živote. Predstavte si, mnohé výstavné sály, galérie, koncertné sály, ruch veľkomesta a v neposlednom rade noví známi, noví priatelia, medzi ktorými bolo veľa intelektuálov, veľa umelcov, spisovateľov, básnikov a samozrejme aj výtvarníkov, ktorí mali blahodárny vplyv jednak na jej duševný rozvoj, jednak na jej výtvarné napredovanie. Do toho času, teda do roku 2006, robila svoje práce technikou akvarelového pastelu a od toho času prešla na techniku farebných ceruziek, ktorou technikou sú urobené aj tie práce, ktoré na prítomnej výstave autorka vystavuje. Je treba povedať, že bohatá, dušespytná, myšlienková práca autorky ju obohatilo duševne a rozdáva svoje poznatky a svoje skúsenosti v tejto oblasti, svoje myšlienkové okruhy obohacuje aj vo svojom okolí. Toto všetko muselo mať a malo rozhodujúci vplyv aj na jej výtvarný rast, na jej myšlienkový okruh v súvislosti s výtvarným vyjadrením. Je vžitým názorom, že žena, keď maluje alebo výtvarne sa vyjadruje, kreslí väčšinou kvetiny a kreslí a maluje väčšinou kvetiny, romantické, niekedy až sladké krajiny, prípadne detské portréty. V prípade vystavujúcej autorky toto sa nezachovalo. Ju tieto veci ani nevzrušujú, ani výtvarne nezaujímajú. Ju zaujíma vnútro človeka. Pokúša sa o to, aby to vnútro človeka, ten jeho duševný život výtvarne vyjadrila. Ja som dlhé roky pôsobil ako výtvarný pedagóg a od ukončenia svojho vysokoškolského štúdia pracujem ako profesionálny výtvarník. V slabých chvíľkach sebaspytovania som dospel k názoru, že o podstate výtvarného umenia začínam niečo ako keby tušiť. A práve toto tušenie mi dáva akúsi legitimitu na to, aby som sa k tejto vytýčenej úlohe autorky pokúsil vyjadrovať. Vyjadriť vnútro človeka,
nakresliť alebo namalovať akýsi jeho duchovný portrét, čo si autorka vytýčila za cieľ. Keď veľmi nežne to poviem, že je to úloha neľahká. K dosiahnutiu tejto méty, k dosiahnutiu tohoto cieľa vedie cesta, ktorá je neľahká. Na ktorej ceste, kto pro nej kráča, stretne vedľa malých dielčích úspechov bohužiaľ aj sklamania. Príde k bodu, keď sa musí zákonite vrátiť a nastúpiť znova tú cestu iným smerom, ináč vyzbrojený, preto, lebo keď si vytýčil ten cieľ, chce ho dosiahnuť. A vystavujúca autorka chce ten cieľ dosiahnuť. Čo sa týka vonkajšieho tvaroslovia jej výtvarných diel, ktoré na tejto výstave prezentuje ako v neveľkých formátoch, je zjednodušená kresba, zjednodušené tvaroslovie, zhutnená kompozícia, ktorá je zhutnená a zdôrazňujem, nie ochudobnená. A v neposlednom rade je tu otázka farebnosti. Otázka farebnosti, kde sa jej najviac darí, keď skráti, alebo lepšie povedané, zjednoduší farebnú skladbu svojich výtvarných diel na jednu alebo dve tóny. Lazúrnou technikou, vystihujúce danú úlohu, daný námet pomocou bohatých valérových tónov, dosahuje to, že sú práce poetické, zaujímavé a krásne. Dovoľte mi, aby som pri tejto príležitosti pripomenul autorke, že tá úloha, ktorú si vytýčila, je síce ťažká, ale nesmierne krásna. Ja dúfam, že aj v mene vás všetkých by som sa pokúšil zapriať jej na túto cestu málo sklamaní, veľa radosti z tvorivej činnosti, veľa radosti z tvorivej práce, veľa úspechov, aby sme sa aj v budúcnosti mohli stretnúť s jej výtvarnými dielami. Chcel by som ešte vyjadriť to, že v minulosti mala viacero výstav, jednak na území Slovenska, jednak na území Maďarska, kde natrvalo momentálne žije, aby tieto výstavy a túto výstavy nasledovali výstavy a akési zhodnotenia medzi tým prešlej cesty, aby tá bilancia, ktorá v budúcnosti bude, bola ešte úspešnejšia ako dneška. Dovoľte mi, aby som vám v mene svojom, ako aj v mene autorky, zaprial pri prehliadke vystavených diel krásny umelecký zážitok a vaše vnútorné prianie, ktoré možno nevyslovíte autorke, ale ktoré si pomyslíte
a ktoré bude znamenať, že jej držíte palce, že ste s jej myšlienkami a s jej básňami výtvarnými, ktorými vyzdobila niekoľko kníh, ale musím povedať, že tie jej obrazy tam nie sú ako ilustrácie, ktoré popisujú dej, ale sú asi akýmsi výtvarným doprovodom tohoto textu. Keby som chcel byť bombastický, by som povedal, že sú kongeniálnym dielom k tomu literárnemu textu. Ja jej úprimne prajem, aby jej ciele sa jej podarilo dosiahnuť. Ďakujem vám. Dámy a páni, veľmi pekne ďakujem docentovi Gálovi za zaujímavý, odborné hodnotenie tvorby výtvarničky. O slovo sa hlási teraz sama autorka, nech sa páči, za miesto. Pán docent, jednu dôležitú vec ste nepovedali. Tak urobila som skúšku, alebo nie? Zatiaľ dostanete zápočet. Ďakujem. Milí moji všetci, tu v tejto prítomnosti, preto je vám tak horúco, nielen kvôli tým stupňom, ale z tej čistej lásky, čo ste priniesli so sebou, čím ste ma poctili a samozrejme, presne to cítim aj ja voči vám. Je tu mnoho známych tvári, rodina, aj tí, ktorí sú priatelia, ale rodina a tí, ktorých nepoznám osobne, v tejto prítomnosti tiež sú mojou rodinou, pretože tá láska, tá silná, keď to cítite, určite cítite, tak to hovorí za všetko. Ďakujem za tú veľkú poctu. Už tým, že ste ma poctili, tým, že ste tu prišli. Ďakujem pánovi riaditeľovi Gazdalkovi, ktorý je výnimočný človek a s ktorým sa nádherne pracuje. A som strašne rada, že som ho spoznala a že sme dnes tu. Neviem to ani v slovách vyjadriť, ale to určite cítim. Ďalej musím sa poďakovať pánovi Jozefovi Tótovi. To bola jeho myšlienka. Jeho nespokojnosť so životom, že prečo nerobím výstavu, keď on už videl moje kresby v Moldave, a ktorý je priateľom môjho ocka. A oni vlastne to nejak z ich myšlienok sa to zrodilo. Ďakujem vám veľmi pekne a musím to ešte pripomenúť, že pán Jozef Tóth so svojím synom nás podporili aj finančne. Takže, a som strašne rada, že sme sa spoznali teraz osobne. Ďakujem ďalej môjmu zázračnému učiteľovi, pedagógovi, ktorý v tých najťažších rokoch mi ukázal cestu. Pán docent Gál bol z tých najprísnejších učiteľov a pedagógov, koho sme sa báli. A ja som ho práve preto milovala, lebo on nás predsa len na niečo naučil. A keď spomínam svojich učiteľov, tak on je medzi prvými, pretože svojou prísnosťou, ľudskosťou, so svojou láskou, to je pre mňa taká obrovská radosť, že teraz tu môžeme stať po toľkých rokoch vedľa seba. Ja som veľmi vďačná a som veľmi šťastná, že som mohla byť jeho študentkou. Ďakujem.